Mňam. To je dobrota. Ahojte milovníci dobrého jedla. Už o pár dní sa v obchodnom centre Laugaricio, presnejšie v tejto časti parkoviska, uskutoční jedinečný putovný Burger Street Festival. Čo vás na ňom čaká? Viac ako 30 variant burgerov. Pikantný, nepikantný, hovädzí, bravčový, vegetariánsky, bezlepkový, unikátne hranolky a iné dobré šmakocinky. Vstup je voľný a pre všetky vekové kategórie, takže zapíšte si do vašich kalendárov dni 20. až 22. september, čo je piatok, sobota, nedeľa. Budú oce Laugaricio dni plné chutí, zábavy, času s rodinou a priateľmi. Tešíme sa na vás. Na veži akcia. Išlo auto. Presnejšie v parkovisku. Jo, presnejšie v tom Karaka. Čo je v tom mieste parkoviska odohrá, uskutoční. Vstup je voľný a pre všetky vekové. Ešte raz. Počkaj.